17. lekcia Fruit. Nezabudka, ten obedík bol vynikajúci. Som rada, že ti chutilo, pišťalka. Ale teraz by som si dala aj niečo sladké. Nejaký koláčik, alebo keksík, alebo nejakú dobrú... Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Jožko, vitaj. Welcome. Zmrzlina. Ideš ako na zavolanie, Ježko. Akú zmrzlinu si nám dnes priniesol? Och, prečo? Teda, prepáč, pišťalka, ale nepriniesol. Dnes som totiž žiadnu zmrzlinu nevyrobil. Ako to? Od rána chodím, dumám, hlavu mám ako taký balón a som úplne bez nápadu. Nevieš vymyslieť žiadnu novú príchuť? Nevadí, ja ti pomôžem. Mohol by si Nie, je to oveľa horšie. Neviem vymyslieť nejaký nápad na darček pre moju milovanú Evelinku. Ona má dnes sviatok? Áno. Veď Evelinka má dnes narodeniny, však Jožko. Hej, narodeniny. Áno, mám nápad. Tak, zanesieš jej túto krásnu kytičku. Nech sa páči. Ďakujem ti, Víla, nezabudka. Sú krásne. Ale neviem, či to bude dosť. Nebude. Správny oslavenec totižto potrebuje narodeninovú tortu. Áno, to je ono. Presne tak, výborný nápad, Tydlavka. No, a my ti s tou tortičkou pre Evelinku pomôžeme. Vy ste také limé. Áno, my sme vždy milé a uvidíš, tá tortička bude skvelá. Presne tak. Tak idem zobrať múku, cukor, sol. No však ešte aj maslo, mlieko. A vajíčka. Tie už vôbec nenos. Tak ale, pišťalka. A čo tak šišky? Alebo sušené bubáky? Dubáky. Vy ste obaja vedľa ako tá jedľa. Žiadne sušené dubáky ani vajíčka nepotrebujeme. No tak počkaj, pišťalka, veď podľa receptu... Ale prosím ťa, aký recept? Na tortu musíš mať hlavne nápad. No, a na tú moju tortičku budeme potrebovať celkom iné veci. Aké? Ježko, vieš ty vôbec, čo má Evelinka rada? No, predsa mňa. Jasné, že teba, ale nie koho, ale čo? Čo má rada? Čo rada papa? Aha, no, myslím, že najradšej má ovocie. To je ono, spravíme teda ovocnú tortu. No dobre. Takže budeme potrebovať ovocie. Veľa ovocia. Veľa všelijakého ovocia. Napríklad banány. Tie majú aj deti vo svete ľudí veľmi radi. Áno, banány sú výborné, ale u nás v Spievankove nerastú. A kde teda? No, myslím, že veľmi, veľmi ďaleko. Ale mám nápad. Môžeme sa opýtať Doremiho. Doremi? Yes, my dear. Ukáž nám banány, prosím. I don't understand English, please. Zase tá tvoja angličanina. Nezabudka, ako sa povedia banány? Bananas. Banánas. Banánas. Takže ukáž nám banány sa povie... Show us bananas. Please. Here you are. Jejda, čo je čo? Banánovníky, na ktorých rastú banány vo veľkých trsoch. Banánové plantáže sú v krajinách, kde je celý rok teplo. Tak napríklad v Afrike. Paráda. Tak tie teda chcem. Vypýtajme si ich od Doremiho. Doremi, daj nám banány z Afriky, prosím. Doremi, give us bananas.
Africa, please. Here you are. Oh, bananas. A z teplých krajín, ako je napríklad Južná Amerika, pochádza ďalšie chutné ovocie. Ananás. Pineapple. Pineapple? Pineapple? No, tak Doremi, prosím, ukáž nám ananásy. Doremi, show us pineapples, please. Here you are. No teda, ananásy nerastú na stromoch. Fíha, a na každej rastlinke je iba jeden ananás. Tak si jeden vypýtajme. Doremi, daj nám ananás, prosím. Doremi, give us a pineapple, please. Here you are. Pineapple? A ja poznám ešte jedno veľmi dobré a šťavnaté ovocie, ktoré síce tiež nerastie u nás, ale Evelínke bude určite chutiť. A viem ho povedať aj po anglicky. Sú to oranžové pomaranče, oranges. Doremi, show us oranges, please. Here you are. Pomarančovníky majú tiež radi teplo, aj keď nemusí byť až také veľké. Chutné pomaranče rastú napríklad aj v Španielsku. Tak, Doremi, daj nám pomaranče, prosím. Doremi, give us oranges, please. Here you Oh, oranges. Oranges. Oranges? A čo chutné ovocie, ktoré rastie v našich končinách? Napríklad hojady. Už viem. Myslíš jahody? Oh, Strawberries. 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 A jablka? Veď aj tie rastú u nás. Apples. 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 A hrozno. Grapes. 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 Tak, vypýtajme si ich od Doremiho. Doremi, give us strawberries, apples, and grapes, please. Please. Here you Tie sú voňavé. Strawberries Grapes. and apples. Už sú toho celé rohy. Chcem povedať hory. Čo s tým budeme robiť? No, to ešte nie je všetko. Chýba nám kapusta, Cabbage. kebič, Kebič. A kyslé uhorky. Pickles. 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 Tie má Evelínka v týchto dňoch veľmi rada. No ale veď vy dvaja popletenci, cabbage a pickles predsa nie je ovocie, je to zelenina. No ale keď inak nedáte... Doremi, give us some pickles and a cabbage, please. Here you Cabbage. Yeah. Pickles. Pišťalka, nejako mi to nejde do hlavy. Ako chceš z toho všetkého vyrobiť tortu? No veľmi jednoducho, lebo to nebude obyčajná torta, bude to super, luper, špeci ovocná tortička, ktorá sa bude podobať na Ježka. Pomaranče aj ananás sme si ošúpali a nakrájali a teraz ovocie ponapichujeme na špajdličky a zapichneme do kapustičky. Ideme na to!
Tak, a je hotová. Nie, ešte nie. Ešte tie kyslé uhorky. No teda. Je nádherná. Je to úžasný darček. Ďakujem vám. Evelínka bude mať bobrovitánsku radosť. Obrovskú radosť? Tak to chcem vidieť. Kam zase zmizla? Nevadí. Ježko, ja ťa zatiaľ naučím, ako sa povie mám rada jahôdky. I like strawberries. I like strawberries. Výborne. A ty čo máš rád, Ježko? Pomaranče. Oranges. I like oranges. I like oranges. Áno. A ja mám ešte rada aj banány. I like bananas. I like bananas. A sme tu. Ale píšťalka, čo sa to deje? Prečo som tu? Nezábudka? Jožko? A moje prádlo? Ale to vyvešiaš potom. Teraz je tu niečo dôležitejšie. Milá moja Evelínka, dnes je tvoja veľká noc. Veľký deň, pretože máš narodeniny. A preto ti chcem povedať, že ťa veľmi ľúbim. A prajem ti všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Evelínka. Happy birthday to you. Pridajte sa aj vy! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Evelínka. Happy birthday to you. Ďakujem vám veľmi pekne. To je tá najkrajšia a najlepšia narodeninová torta, akú som kedy dostala. A čo všetko je na nej? Banány, Bananas. Bananas. ananás, Pineapple. Pineapple. pomaranče, Oranges. Oranges. jablka, Apples. Apples. jahody, Strawberries. Strawberries. hrozno Grapes. Grapes. a dokonca kyslé uhorky. Pickles. Pickles. Nezábudka, píšťalka a Jožko. Keby ste vedeli, akú mám obrovskú radosť. To všetko mám tak rada. Ale najradšej mám teba, Jožko. Evelínka. Mám rád banány. I like bananas. I like bananas. I like bananas. Mám rád jablka. I like apples. I like apples. I like apples. Mám rád pomaranče. I like oranges. I like oranges. I like oranges. I like bananas. Bananas. I like an orange. Orangey gingy orange. I like an apple. An apple. And I like you. I like bananas. Bananas. I like an orange. Orangey gingy orange. I like an apple. An apple. And I like you. I like bananas. Bananas.
I like an orange, orangey ginger orange. I like an apple, and I like you. I like bananas, bananas. I like an orange, orangey ginger orange. I like an apple,